Tapovanie to istí. Tam je schody. Mám to chcel aimku. Orange, go plant. Go plan. Keď sa kúka na schody, ty kokos, keď má bomba, môže plantovať. On mi zalezol do toho. Rampa. Hej. Orange right. Rampa. Ty kokos. Right. Sorry. Fuck. Jaj. Fakt? Nožík. To piči. Nevadí. Prečo ja neklipujem? To sa len mne stane, že mysním taký.